ja vás vítam. No, prepáčte. Čus buď autobus, sexy bus. Ja vás vítam u nového dielu na info. A toto info bude, čo budem natáčať a také. Budem natáčať v sobotu, teraz je v piatok, v sobotu vyjde video na Minecraft, ako si spraviť vlastný Minecraft server zadarmo, bez pluginov. Môžete si dať 150 slotov, 200 a také. Môžete si dať aj meno a také hovadí. Takže bude to také Battlefield 3, myslím, že mi dojde. Potom budeme asi natáčať Čaklinača 3, ak mi pôjde. Potom sme natáčali Česko a potom by sme natáčali Counter-Strike, ako sa spraviť zadarmo server alebo tu. Takže pre toto video by bolo asi všetko a ja video ukončím s uvítacím postavom. Buď sa pekný vedeli. Ale nenaozaj žartujem. Dávajte lajky i lajky odbery. Aké niečo ešte dáte.